Si sa narodila v konkrétny deň, nebolo to absolútne žiadna náhoda. Každý dátum nesie určitý dar. Si sa narodila v niektorých dňoch, má to spoločné znaky, no nie povahu. Niektorí ľudia sa narodili s darom cítiť druhých, iný s darom viesť a zase naopak iný s darom vidieť pravdu skôr, než ho uvidí niekto iný. A to sa ti stále opakuje dookola, bez akýchkoľvek výnimiek. A preto sa niektorí ľudia stále ocitajú celý život v roli opory. Iní v roli tých, čo ich spájajú, iní v roli tých, čo veci pomenovávajú na hlas. Nie preto, že by si to niekto vybral, ale preto, že s tým prišli sem na tento svet. Prezradím ti, astrológia nie je tým, kým sa máš stať. Je to o tom, kým si bola ešte skôr, než ťa tento svet začal absolútne meniť. A keď raz prídeš na ten svoj dar, prestaneš si myslieť o sebe, že si divná alebo úplne iná. Nakoniec vlastne zistíš, že si presne tam, kde si mala byť. A si taká, aká máš byť. Ak si sa v tomto našiel alebo našla, budem rada, ak mi zanecháš like a začneš ma sledovať.